Ja som veľmi rád, že som tu. Budem kázať normálne tému, ako nie len pre novoobratených, ale skôr pre kresťanov. Ale chcem vám sa predstaviť, tak volám sa, áno, Ľuboš Bukovinský. Pochádzam zo Spišskej Novej Vsi ináč, tam som aj vyrastal a obrátil som sa z drog. Takže 12 rokov som bol v drogách a Boh ma vyslobodil. Takže veľkú vďaku za to dávam Pánovi. Amen. A raz som sedel s jedným pastorom rómskym a mi povedal, ty si biely, ja som Róm, ty nemôžeš kázať Rómom. A ja som povedal, keď Reinhard Bonke môže kázať Černochom, ja môžem kázať Rómom. Takže, a ty môžeš kázať bielým, a komu, lebo Boh, keď ťa pomáže, všade môžeš ísť. Lebo Boh môže všetko spraviť. On otočí všetko naopak. Dobre? Takže to len toľko takto v krátkosti. Mám manželku, jednu dceru, ktorú sme si vymodlili. Je okolo toho veľké svedectvo a neviem, či to chcem rozprávať. Možno inokedy. Ale manželke diagnostikovali, že nemôže mať deti, ale Boh nám dal dieťa. A verím, že ešte prídu ďalšie, lebo my máme inšpiráciu. A verím, že sa nám to podarí. Amen. Tak poďte som do Božieho slova, otvorte si prosím svoju Bibliu, Epištola svätého Pavla Efežanom 6, 10. A ja by som chcel dnes hovoriť o tom, lebo mnohí určite chcete zvíťaziť. Amen. Toľko chcete byť takí víťazi vo svojom živote. A ja chcem byť víťaz a v epištole svätého Pavla Efežanom Pavol hovorí, že ako byť víťazmi. Amen. A ja sa teraz budem venovať Božiemu slovu, budem čítať, takže Efežanom 6:10. Ostatne, moji bratia, mocnete v Pánovi a v sile jeho vlády. Oblečte si celú zbraň Božiu, aby ste mohli obstať proti taktike a úskočnosti diablovej. Lebo nie je nám zápasiť s krvom a s telom, ale kniežatstvami, mocnosťami, so svetovládcami, temnosťami toho veku, s duchovnými mocami zlosti v podnebeských oblastiach. Preto vezmite na seba celú zbraň Božiu, aby ste mohli obstať v ten zlý deň a vykonajúc všetko stať. Tedy stojte, majúc svoje bedra opásané pravdou, sú oblečení v pancer spravodlivosti a majúc nohy obuté v hotovosti evanjelia pokoja. A pritom pri všetkom vezmite štít viery, ktorým budete môcť uhasiť všetky ohnivé šípy toho zlého. A vezmite aj prilbu spasenia i meč ducha, ktorým je slovo Božie. Modliať sa každou modlitbou a prosbou každého času v duchu, s tým cieľom bdejúc celou vytrvalosťou a prosbou za všetkých svätých. I za mňa, že by mi bolo dané slovo, keď otvorím svoje ústa, aby som prosto a smele oznámil tajomstvo evanjelia, za ktoré posolstvujem v reťazi, že by som ho zvestoval prosto a smele, ako mi náleží vravieť. Amen. Takže tu apoštol Pavol hovorí o duchovnej vyzbroji. To znamená, že vieš sa v duchu vyzbrojiť. Amen? Povedz, viem sa vyzbrojiť. A Pavol hovorí 7 vecí, normálne prečítaš, že ich je 6, ale je ich 7, ja si myslím, lebo je tam aj posledná, a to je modlitba. Teda je tam 7 vecí, ktoré Pavol hovorí, že máme my robiť, na seba dať, a jedna z prvých vecí je opasok pravdy. Amen? Teda jedna z vecí, keď chceš byť úspešný v Božom diele a chceš byť neporaziteľný, lebo ja ti poviem, že keď toto oblečieš na seba, tak budeš neporaziteľný. Vážne, ja som na to prišiel, že keď toto na seba naozaj oblečieš, naozaj si neporaziteľný. A nič ťa nevie poraziť, diabol ťa nevie poraziť, pretože si veľmi, veľmi dobre pripravený na Božie dielo a na prácu. Amen? A jedna z prvých vecí je opasok pravdy. A opasok pravdy, mnohí si myslia, že to znamená, že Ježiš je pravdivý, ale nie je to práve myslí Pavol, ale Pavol myslí to, že keď si oblečieš opasok pravdy, opášeš z bedra, dáš si pravdu, to znamená nielen, že si pravdivý, ale že máš dobré vzťahy. Amen. Teda mať dobré vzťahy s bratmi. Že si pravdivý. Ja vám poviem jednu vec, že odkedy som pastor, zistil som, že najlepšie je chodiť v pravde. Nemôžeš jednému povedať to a druhému to, lebo ľudia ťa chytia. Keď jednému povieš to a druhému povieš to, budeš prichytený a budeš veľmi zahambený. Keď nemáš opasok, keby ja som dal opasok, spadnú mi gate. Tak keď nemáš opasok, budeš na hanbu. Teda keď chceš mať opasok pravdy, choď v pravde. Kľudne povedz svojmu susedovi, choď v pravde. Buďte pravdiví. Viem, o čom hovorím. Ja už slúžim nejaký čas. A jedna z vecí, z ktorých som si všimol, je, že niektorí mnoho klamú. Poznáš takých? A niekedy klamú, aj keď nemusia. Viete o tom? Poznáš takého aspoň jedného okolo seba? Keby som ja
Mnohí sa ma napríklad, niekedy sa ma opýtajú, pastor, a čo ty neklameš? Nedávno jeden brat, a ty čo, neklameš? A ja som, nie. Úplne nepochopiteľné, že ty neklameš. Keby som ja klamal v zbore ľuďom, vyšiel by som na hanbu. Nebol by som pastor, ktorý je hodný nasledovania. Lebo by som klamal druhým. A rýchlo by ma prichytili. Preto aj keď napríklad niekto sa niečo o mne dozvie a sa ma spýta na rovinu, tak radšej poviem pravdu, aj keď sa zahambím, lebo viem, že keby som klamal, bolo by to ešte horšie. Teda keď sa ma niekto spýta, že a ty si povedal o mne to a ja som to povedal, som si neustražil ústa, tak poviem, áno, povedal som. Radšej, ako by som klamal. Lebo mám opasok pravdy. A keď stále budeš chodiť v pravde, nevie ťa diabol chytiť. To je sila. Naozaj. Uvedomujete si, aká je sila za tým? Lebo Ježiš je pravda. Ježiš je cesta, pravda a život. Amen? A on chodí v pravde. Aj ty choď v pravde. A pravda, opasok pravdy, to nie je len pravda, ale znamená to aj vernosť, úprimnosť alebo otvorenosť. Teda máš otvorené vzťahy. Nepretvaruješ sa. Nemáš masky. Koľko viete o tom, že človek môže mať masky? Ja keď som sa obrátil, som mal 8 masky. Som ich zrátal. Niekto má 2, ja som mal 8. 8, vážne som ich zrátal, 8 boli. Všade som bol iný. Doma som bol iný, pri kamarátoch som bol iný, pri frajke som bol iný, v škole som bol iný, v práci som bol iný. Ešte, pred sebou som bol iný, sám seba som klamal. Pred učiteľmi som bol iný, všade som bol iný. Už teraz ešte 8 nájdem, spomeniem si. Ale naozaj som mal 8 masky. A jedna vec, ktorá sa stala v mojom živote, keď som sa obratil, je, že Boh mi zobral tie masky a nechal mi len jednu moju tvár. A to sa radujem z toho. Lebo to je najväčšia sloboda, keď máš jednu tvár. Že nemusíš sa pretvarovať. Že nemusíš sa báť, keď ťa niekto stretne v meste opitého. Lebo nikdy ťa nestretne opitého. Lebo máš len jednu tvár. Nemusíš hrať hru v zbore, že si svätý. A v skutočnosti nie si. Lebo viete, to je námaha sa pretvarovať. To je, jak otec mi povedal, že je najhoršie, keď sa musíš robiť, že robíš. Amen. Že to je väčšia námaha, ako pracovať. Lebo že keď si na stavbe a sa robíš, že robíš, tak v kuse musíš chodiť s rebríkom hore-dole. Je to námaha. Pretvarovať sa je to tak? Ale keď robíš, tak rýchlejšie ti čas zbehne, lebo robíš a niečím sa zaoberáš. Ale keď sa pretvaruješ, čas ide pomaly a stále sa bojíš, kedy vôjde majster. Či ťa neuvidia na kamere, že spíš. Je to tak. Teda povedz, ja budem mať opasok pravdy. Amen? To je prvá vec, ktorú musíš mať. Dobre? Potom ďalej Pavol hovorí, že obležte si pancier spravodlivosti. Pancier spravodlivosti, to je pancier. Keď niekto nemá podľa mňa pancier spravodlivosti, niekto o ňom niečo povie a hneď vybuchne. Lebo nemá kryté svoje srdce. Keď máš pancier spravodlivosti, tvoje srdce je chránené. A keď niekto o tebe niečo povie, máme takých ľudí, že niekto o ním len trošku povie, už prestáva do zboru chodiť, už vybuchne hneď, už ja nechodím, a to, že si dovolilo mne povedať. Je to tak? Ale ty, keď máš pancier spravodlivosti, povedia o tebe niečo, povieš, to a čo, aj tak idem za Pánom. A to je sila. Tedy nevie zasiahnuť tvoje srdce nič. A pancier spravodlivosti, ja vám poviem jedno, že spravodlivosť, čo znamená, poďte so mnou, keď máte Bibliu, otvor si 5. Možišova, 16-19. Neprevracaj právo, neuprednostňuj nikoho a neprimaj úplatok, lebo úplatok múdrym zaslepuje oči a spravodlivým prevracia reči. Teda keď hovorím o spravodlivosti, Biblia nám hovorí, že 3 také znaky sú spravodlivosti. Že čo hovorí? Že neprevracaj právo, iným spôsobom povedané, neprekrúcaj. Čo počuješ, neprekrúcaj. Koľko viete, že už si počul prekrútené slovo? Niekto niečo povie, jeden to prekrúti, druhému sa to dostane, hadka, vybuch. A ty, keď si pastor, musíš pátrať, kto to prekrútil.
Nepatrám už. Už som prestal. Ale jedna z vecí je, že neprekrúcaj. Povedz, ja nebudem prekrúcať. To, čo počuješ, to aj poviem. A takisto aj napríklad nemeň hlas, lebo aj to sa dá prekrútiť. Že napríklad niekto ti povie, že bratu, pozor, idem. A ty povieš, predstav si, že išla povedať, uhni. A už prekrútil si. Teda jedna z vecí, keď Boh je spravodlivý, je, že Boh neprekrúca veci. A za druhé je, že nebuď vybračom osôb. Toto je byť spravodlivý. Teda jedna spravodlivosť je, keď pastor rovnako bere baránky. Že na každého je rovnaké pravidlo. Napríklad vo chválach niekedy bol môj otec. A prišiel taký čas, kedy proste Boh povedal, že tí, čo fajčia, musia ísť schvál dole, lebo začal sa rozrastať zbor a cítili sme, že má prísť také posvetenie väčšie. Niekedy sme neriešili, že keď je niekto vo chválach, že fajči, stačilo nám, že nepije, nefetuje, že nesmilní, a mali sme také, že nechali sme, keď fajči, že chváli. Ale potom prišiel taký čas, kedy Boh dal takú vlnu, že musíte sa posvetiť. A ja som dal nejaký čas chváličom, že keď chcete ostať vo chválach, musíte prestať fajčiť, a potom zostaneš. A keď nie, budete musieť ísť dole a prídu inú namiesto vás. A jeden z nich bol môj otec. Neviem koľko rokov, od malička fajčí. A nedal to za tie 3 mesiace. Neprestal. Dodnes fajčí. Chodí do zboru, ale fajčí. Ale musel ísť dole schvál. A keď som chcel byť spravodlivý, nemohol som, že otca nechám a ostatných dám dole. Musel som aj ho dať dole. A keď som videl, jak sa trápi, jak doma sedí, aj na obede sme boli, tak sedel tak bokom. Častokrát išiel do izby, trápil sa. Chcel spievať, lebo má rád hudbu. Ale musel ísť dole, lebo jednoducho ja nemôžem byť vyberačom osôb. Darmo, že to bol môj otec. Musel aj on sa podriadiť tomu, čo Boh povedal. Aj keď sa trápil. A už si zvykol. Ak už stojí, tak spieva, tak je spokojnejší, ale vidím stále, že ho to trápi. Ale keď chce ísť, tak musí prestať fajčiť. A to je proste také, jednoducho, musíme byť spravodliví. Povedz ja, musím byť spravodlivý. Nebudem vyberať si. Lebo keď príde aj človek do cirkvi, tak nemôžem si vyberať. A ja sa to snažím. A keď ma niekto možno obviní, že nie je to tak, ale naozaj sa snažím nebyť vyberačom osôb, aj rodinu neuprednostňovať, aj moju dceru do besiedky, aby šla medzi deti, aby nebola špeciálny prípad, tak snažím sa, aj manželka, aby sme boli spravodliví. Amen. Takže to je ďalší, a ešte jeden znak je byť spravodlivý, a to je, že nebuď skorumpovaný. Že nesmieš byť podplatený peniazmi. Amen. Koľko viete, o čom rozprávam? Už si videl skorumpovaného? Ani pastor nemôže byť skorumpovaný. Amen. Ani ty nemôžeš byť skorumpovaný. Nie, že ťa podplatia, že kúpia ti dom v Írsku a odídeš. Lebo spravodlivosť je, že nie som skorumpovaný, nie som podplatený. Keď má Boh plán so mnou v Brezne, zostaneme v Brezne, aké by mi palác dali v Anglicku. Amen. Taký musíš byť. Vtedy si spravodlivý. Vtedy páncer spravodlivosti je na tebe. Čokoľvek do teba strelia, prežiješ. Amen. Si tu? Či spíš? Zabud sa, kto spíš a zaskvie sa ti Kristus. A staneš z mŕtvych. To stále rozprávam. To už bratia si zvykli. Takže, bratia, spravodlivosť sa príjma inak vierou, dobre? Takže toto všetko vieš prijať vierou. Proste uveríš, že si taký a Boh to proste z teba spraví. Budeš taký. Jednoducho budeš spravodlivý. Amen? Dobre? Baví vás to? Amen. Tak poďte, ďalší, tretí znak je, že máš nohy obuté do evanjelia. Teda keď chceš byť neporaziteľný, zaprvé musíš chodiť v pravde. Pravda, povedz pravda. Za druhé, mám pancier spravodlivosti. Mám pancier spravodlivosti. Amen. A za tretie, obujem si, čo? Topánky, aby čanga neboli bose, ale aby si chodil. Dobre. Dobre som povedal?
O čom to hovorí, že musíš mať topánky obuté? A to hovorí o tom, že nesmieš zastať. Predstav si bojovníka, čo príde na pole a sa postaví. Všetci ho trafia. Aj keď nechcú. Predstav si. Ale keď si bojovník, ktorý sa hýbe, skryješ sa toto v duchu, tak neviete sa tam tak ľahko chytiť. Teda musíš mať pravdu, musíš mať pancier a musíš sa hýbať. Nesmieš zastať. Stále sa hýbať. Čo znamená, že nesmieš zastať? Kázať evanjelium. Vychádzať vonku. Stále slúžiť. Nepovedať si, že teraz idem do zoo. idem na dovolenku, teraz na 2 mesiace do Ameriky. Nie, ty stále proste buď tak, ako Pán chce, v službe. Mne sa tiež nechce vždy ísť na bohoslúžbu. Neviem, jak pastorovi, jemu asi stále, hej. Ale mne sa občas nechce ísť. Ale idem. Amen. Takže obuj si topánky evanjelia. Za 4. štít viery. Povedz, štít viery. Štít viery je tiež dobrá vec, lebo ťa to chráni. Amen. Keď napríklad niekto strelí do teba, inak tam sú, že ohnivé šípy. Viete o tom? Tá ohnivé šípy. Teda keď mám štít viery, inak ten štít, ktorý mali títo vojaci, tak tam bola vraj koža. Neviem, pastor je určite sčítanejší ako ja, ale ja som sa dočítal, že tam bola koža, ktorá bola namočená vo vode na tom štíte. A keď strelili do neho ohnivý šíp, tak uhasol. Lebo keď mali drevené, vyschnuté drevo a strelil by do neho šíp, tak by mu začal horeť štít. A utekla by tam jak kura. Zhorel by. Ale vraj, dočítal som sa, že tí vojaci mali kožu vpredu, ktorá bola namočená vo vode a keď do neho trafili ohnivý šíp, tak ten šíp proste uhasol. Ja si myslím, že tie ohnivé šípy, to sú tie reči diablové, ktoré prichádzajú do tvojej hlavy, tie myšlienky. Čo ti niekto povie. Rozumiete? A teraz ja vám poviem taký príklad. Hej? Napríklad mnohokrát do mňa chceli streliť nejaký šíp. Napríklad niekto o tebe niečo povie. A teraz, alebo niekto tebe povie, že pastor o tebe niečo povedal. Ale keď ja mám vieru a som silný a mám štít, tak ten oheň uhasí sa na mne. Mnohokrát sa stalo, že niekto niečo povedal a čo zrobím ja? Tak ja to nepošlem ďalej. Nedovolím, aby ten oheň sa šíril ďalej. Ale keď niekto niečo nejakého povie, nejakého brata, tak pri mne to zastane. Nepoviem to ďalej. Neposuniem tú informáciu. Rozumiete, čo rozprávam? Teda, keď chceš, aby bol si silný bojovník, aby si bol neporaziteľný, nesmieš byť ten, ktorý podporuje takéto reči, ohovárky. Ktorý rozširuje tie klamstvá. Lebo ty nevieš, že čo sa dopočuť, to je pravda, alebo to nie je pravda. Teda, keď sa niečo dopočujem, tak u mňa sa to uhasí. Nepošlem to ďalej. Mám štít viery. A keď príde nejaká pochybnosť, u mňa to uhasí. Lebo ja mám vieru. Mňa sa to nedotýka. Amen. Takže, bratia, za prvé, opasok pravdy. Za druhé, štít viery. Za tretie, topánky evanjelia. Za štvrté, štít viery. Máš to? To nie, že obliekam si. Nie, to musíš tak žiť. Že obliekam si opasok pravdy a o 5 minút klamem. To si neobliekol nič. Alebo dávam si proste, ja neviem, pancier spravodlivosti a za chvíľu proste už ťa podplatí niekto a už ideš proste odcestúvávaš, lebo tam sú benefity a my máme radi benefity. Nie tak. Takže ja napríklad som veľmi hrdý na bratov, ktorí napríklad zostávajú, a keď majú možnosť odísť, ale zostávajú slúžiť, pretože cítia vo svojom srdci, že tu je ich miesto. Tak ja cítim, že je moje miesto. A vyzerá to, že tam zostanem. Nemám pocit, že by Pán ma niekde inde chcel dať. Také srdce mi dal Pán. Tam musím slúžiť. Amen. A tebe dal Pán srdca, pre teba pripravil cestu. A najšťastnejší budeš, keď budeš v tom žiť. Amen. Ďalšie je príľuba spasenia. Koľký z vás máte problém s myšlienkami? Že prichádzajú myšlienky a že nemôžeš ani spať. V kúse v hlave ti niečo chodí. Ja som raz išiel za pastorom Jardom. Mal som problémy s myšlienkami.
stále ma niečo zle napadalo. Nie také zlé veci, ale také proste, že človek sa cíti zle, cíti sa jak pes, tak nedobre, stále sa tak cíti, že taký si malý, stále niekto o tebe niečo povie, potom nad tým premýšľaš, či to je pravda, nie je to pravda. Poznáte to? Či to ja som taký čudný. A pastor, myslím, to ty máš také problémy. My sme v pohode. Nie. A teraz prišiel za pastorom a teraz som sa opýtal, čo mám s tým robiť. Dal mi takú rádu, že som bol z toho hotový. Prestaň na to myslieť. To je taká hlúpa rada. No nahnevaný som bol. Jak takú blbosť mi môže povedať proste. Prestaň na to myslieť. To si mi pomohol. Kým som ruku na mne položil, alebo nejaké hára, keše, nič. Prestaň na to myslieť, hotovo, proste vybavené. Ale keď išiel čas, tak som proste zrazu začal nad tým premýšľať. A naozaj mal pravdu, že dá sa prestať myslieť. Normálne, bratia, vás chcem povzbudiť, že dá sa tvoju myseľ dať do pokoja. Dá sa to. Dá sa to. A viete čo? Naučil som sa to. Odkedy mi pastor povedal, že prestaň na to myslieť, ja som sa naučil prestať myslieť na zlé veci. Dokonca Pavol hovorí, aby sme nemysleli zlé, ale mysleli dobré. Amen. Povedz, nebudem myslieť zlé, ale budem myslieť dobré. Amen. Teda budeš mať na hlave tú helmu, prilbu, čapku, spasenia, amen. A nepustíš tie myšlienky dovnútra. Máte niekto také problémy s tým myšlením? Ja si myslím, že každý má s tým trošku problém. Niekedy ani spať nemôže človek. Chcete počuť svedectvo? Poviem vám svedectvo? Poviem to až pri meči. Pri meči to poviem. Dobre? Nie, teraz to poviem. Dobre, bratia, takže a to je aj meč. To je aj meč, lebo meč ducha je slovo. A teraz počúvaj, ja som mal problém s tým myslením, ale dostal som nielen radu od pastora, ale dostal som aj potom, jak sa začal nad tým premýšľať, začal som to púšťať do svojho života, Boh mi dal aj meč, lebo tým mečom ty porazíš nepriateľa. To je slovo. Amen. To je to zjavenie, lebo cirkev rastie zo zjavenia. Ty rastieš zo zjavenia, potrebuješ prijať zjavenie. Aj tento čas potrebuješ prijať zjavenie. Amen? Takže ja som ležal v posteli, išiel som spať, bolo asi 2 hodiny ráno a ja som rozmýšľal o tom, že aký som ja pes. Nemáte niekedy taký pocit? Len ja som taký. Koľký sme? Vďaka Pánovi. 3 sme tu. 4, vďaka Pánovi. Tak, bratia, zaspievajme si. Poviem vám svedectvo, že a rozmýšľal som nad tým a zase išiel som spať a dlho som sa cítil taký, že som taký pes. A ľahol som si do postele, asi 2 hodiny ráno bolo a Pán začal ku mne rozprávať kázeň. A neviem, či poznáte ten príbeh o tej žene, ktorá prišla za Pánom a chcela uzdraviť dceru. A on jej povedal, nepatrí sa vziať chleba deťom a hodiť ho psovi. Poznáte ten príbeh? A teraz počúvaj, že ja som ležal v posteli a Svätý Duch mi káže túto kázeň. Že nepatrí sa vziať chleba deťom a hodiť ju psovi. A ja vrajím, Pane, prečo mi rozprávaš ten príbeh? Ja ho nemám rád. A v tej chvíli, keby Svätý Duch zastal, normálne som ležal v posteli, sa to odohrávalo v môjom srdci a pozrel, keby na mňa pozrel a povedal, prečo ty sa stále vidíš, jak tá žena, jak ten pes? Prečo sa nevidíš ako ten, ktorý sedí pri stole ako učeník? A povedal mi, ty si učeník, ty nesi pes. A ja ti chcem povedať, ty nesi pes. A práve vtedy som pochopil, že ten príbeh by mal byť na povzbudenie. Že Ježiš dá chleba najprv nám a potom im. Amen? Povedz, Ježiš dá chleba najprv mne. Lebo ja som jeho syn. Jeho dcéra. Amen?
Nepozbudilo ťa to? Počúvaj, nie hneď na druhý deň som bol, ale to slovo, jak sa dostalo do mňa, to bol ako liek. Začalo to vo mne rásť a odtedy milujem ten príbeh. A vždy, keď ho čítam, alebo keď počujem, mám rád ten príbeh. Lebo viem, že nie som pes. Viem, že nie som bokom. Viem, že nie som ten, ktorý je druhý. Viem, že som milované dieťa Bože a že sedím pri stole s Pánom. Amen. Boh uzdravil moje myšlienky. Aj tvoje myšlienky vie Boh uzdraviť. Nemusíš si o sebe myslieť, že si pes. Nemusíš si myslieť o sebe, že si dole. Lebo nie si. Lebo Boh ťa nepovolal k tomu, aby si bol pes. Boh ťa nepovolal k tomu, aby sa ti vysmial. Boh ťa nezavolal preto, aby si zlyhal. Boh ťa nezavolal k tomu, aby si bol dole. Boh ťa nezavolal k tomu, aby si trpel chudobou. Ale Boh ťa za to zavolal, aby pozdvihol tvoj život, lebo miluje ťa a zomrel za teba aj za mňa. Amen. Bo Ježiš dobre myslenie má o tebe. Dobre myslenie má o mne. Povedz, Ježiš má dobre myslenie o mne. Amen. Ja viem, že ženy často trpia takými myšlienkami. Dobre rozprávam. Viem, lebo mám ženu doma. Stále chyby vidia na sebe. Muž nie. Muž ráno stane strapatý. A povie, aký som krásny. A ide. Žena nie. A musí namaľovať, natáčky. Všetko upraviť. Je to tak? A keď aj akákoľvek krásna je, furt nájde chybu na sebe. Krivá noha. Jedno ucho väčšie, jak druhé. Niečo nájde proste. Je to tak? Tak sa maľuje, skrýva to. Dobre, nie. Moju manželku, poviem to. S mojou manželkou, keď som mal prvé rande, tak ona prišla, mala také krátke vlasy, blond, a tak si dala vlasy, aby nebolo vidno. Však ukáž sa, jak vyzeráš. Hambila sa. Takže ženy, chcem vás povzbudiť, že Boh má dobré myslenie o tebe. A takú, jak ťa stvoril, tak je dobre. Aj mňa, jak stvoril, tak je dobre. Trošku som to pokazil. Ale ja to napravím. Viacerí bratia to pokazili, nie som sám. No. Takže vďaka Pánovi, nie som sám. Ale ja verím, že dostanem nové telo, také svalnaté. Aj pozbudujem stále jedného brata, čo nemá vlasy, že neboj sa, v nebi budeš mať vlasy. Michael Jackson. Milan. Takže ja verím, že aj vlasy nám pribudnú. Keď v nebi, hej? Nebi. Niekto môže mať takú vieru, že aj teraz. Dobre. Takže poďme ďalej. Meč ducha. To som už trošku povedal, že? Takže meč ducha je čo? Slovo. Zo slova, ale nie z takého slova len, že si čítaš, ale že príde k tebe také zjavenie. Z toho ty vyrastieš. Povedz, ja rastiem zo zjavenia. Halelúja. Tak ja rastiem. Čo? Tak ja rastiem. Zo zjavenia. Aj dnes zoberiem zjavenie. Opasok pravdy. Páncer spravodlivosti. Topánky. Čanga budú obuté. Štít viery vezmem. Príľbu si dám. Helmu tiež. A zoberiem meč ducha. Lebo doteraz si sa len chránil. Ale teraz už máš meč. Amen. Slovo. Že povieš niečo. Amen. Boh ti dá slovo. Akákoľvek situácia sa stane, keď si v Pánovi. A naozaj, pozrite, nie je to fakt ťažké. Není ťažké byť v Pánovi. Vieš čo? Stačí byť taký úprimný, pravdivý.
Nič viac ti netreba. Nepotrebuješ byť nejaký vyštudovaný proste, jadrový fyzik, ani chemik, ani matematik. A keď si úprimne a hľadaš úprimne Pána, Boh ti všetko dá. Povedz, Boh mi to dá. Fakt je to jednoduché. Teda keď ty budeš úprimne hľadať Pána, možno niekedy aj sa ti bude zdať, že dlho, ale príde oslobodenie, Boh ti dá slovo a ty zvíťazíš. Aj my sme tak zvíťazili, lebo diabol práve rozpráva opačné slova na teba. Rakovina. Už truhlu vyberáš, katalóg ti dajú. Vyberte si truhlu. Farbu. Máme rálky. Máme taký vzorkovník rálky. Čalunenú, nečalunenú. Vyskúšajte si, jak sa vám bude ležať. Ale Boh iné veci rozpráva. Boh hovorí, že nezomrieš, ale budeš žiť. A budeš prehlasovať skutky Hospodinové. Amen. Povedz, ja nezomriem.